Ahoj. Čau. Ty si tehotná. Nie. Ja som sa iba nevysrala dnes ešte. Jaj, ale takú sukničku máš, vieš, peknú, že tak, myslím to, že keby si bola tehotná, tak to je taká suknička, že by si mohla mať. Ja som si niečo zabudla v aute. Jasné, ja sa idem vysrať. Príjemné. Kámo, ja ti fakt ďakujem, do zajtra ti to vrátim. Vieš, ako tá moja influencerská kariéra úplne nevychádza, no, tak... Dobre, Justin. Čau. Díky, fakt ešte raz ďakujem. Zajtra. Tak som konečne dostal novú spoluprácu, kámo. Brácho, mne je to fakt blbé, ale... Ja viem, nie, fakt, počuj, vôbec sa tým netráp, viem, prdol si stretla, ako to sa stáva. No, a teraz rozmýšľam, že ako s tým začať, že či začnem v piatok, no tak som si povedal, že nie, ja to neurobím. Hej, brácho, ale nezabudol si na niečo? Ježišmária. Brácho, nie, prepáč, ja som fakt zabudol. Prepáč, naozaj ma to mrzí. Ty si mal narodeniny do pekla. Kámo, ja som bol na dovolenke, ja som na to vôbec nemyslel. Bol som na Bali, ináč dobre bolo. Trošku veľa Nemcov, ale dobre. Kámo, vážne. Ja potrebujem peniaze, chápeš? Ja rozumiem, len ja fakt neviem, ako ti môžem pomôcť. Nerozmýšľal si nad tým, že by si našiel nejakú 6. robotu, alebo... Ja fakt neviem. Poď sem, máš to ťažké, kurník, poď sem. Ja viem. Ale to bude dobré. Kámo, mne je to fakt trápne, ale mne zomrela babka a potrebujem zaplatiť pohreb. Práško, ale na tom nie je nič trápne. Babky zomierajú bežne. To čo je? Let's go. Bočková? Marketela. Ahoj. Ty máš nové okuliare? A tú kabelku? No, to som si kúpila. Za čo, prosím ťa, veci na úrade práce? No, Láska? ono... Ty prcávaš s mužmi za peniaze? Nie. Tak? Láska, prepáč, ale ja mám OnlyFans. Čože? Ty máš OnlyFans? Čiže ty nepracávaš s mužmi za peniaze, ale jednoducho si mydlíš pekáč a pozerá sa na to 1000 nevyhonených panicov, ktorí ti posielajú peniaze? No, áno. Ale veď to je super! Áno. Čo si to nepovedala skôr? Veď aby som ti pomohol, veď doma máme svetlá, kameru. Jak sa darí biznisu? Super, som v 0,0,001 top profilov vo svete. Veď to je skoro úroveň Belle Delphine. Láska Bože, ja som na teba taký pyšný. Počkaj, a akože... Ja som ťa vôbec nenašiel, však ja odoberám asi skoro každú. Čo? Ukáž, ako sa tam voláš? Wow, to si fakt ty. Áno. Dobre. A môžem si pozrieť viac zadarmo? Nie, to si musíš zaplatiť. Aha. To bolo brutálne trápne. Tak to áno.
A my sme minule urobili také šialenstvo, že sme išli do krčmy a objednali sme si pivo. Počujte, a to nie je všetko. My sme to pivo aj vypili. No a potom sme si objednali 10 a vtip bol v tom, že nám dali 12. Počkaj, ale my sme tu 12 normálne dali. Určite, ja som dal minulé 12. Som bol na Bytčanskom jarmoku a takú nevinnú školáčku som si odchytil a chytila ma polícia. Ale ja som sa z toho normálne vyspovedal. Ešte, že tak. Toto nemyslíš vážne? Tak to je riadny trapas. Láska, prepáč, ja ti to všetko vysvetlím. Tak ty si skončil. Skončil? Naopak. Ja si myslím, že práve ty si skončila. Čo? Pretože ak povieš svojej matke, že sme sa rozišli, tak bude veľmi smutná, pretože má veľmi rada. Vieš, chodievam jej totiž to robiť nakúpiť do Kauflandu. Tým som si ju poistil. A navyše nepovedala ti náhodou, že si lepšieho nenájdeš? Takže ja to teraz vidím tak, máš dve možnosti. Buď si sem k nám láhneš, pridáš sa, ja to celé natočím, zarobím na tom na internete love a do konca života ťa budem tými zábermi vydierať. Alebo si vezmeš zbraň a od hanby sa zastrelíš. Voľba je na tebe. Vravel som ti, že je to slabá povaha. Justin, výber z nákupu domov, idem. Múka. Ja som kúpil polohrubu. Mami, tu je nákup. Justin? Kto ti kázal kupovať si sladkosti? Kto ti kázal kupovať si sladkosti? Kde je smotana? Mami, mne už nevyšli peniaze. Takže ty si nekúpil smotanu, hej? Dobre? Justin, ja ťa zabijem. Ja som ti povedala, máš kúpiť polovičku masla, nie celé, vieš, aké je to drahé? A potom sa divíš, že ti nevyjdú peniaze! Prepáč, mami. Čo som ti povedala, že máš kúpiť? Hladkú múku! Hladkú múku! Ešte raz mi to povedz. Nie, vieš čo? Teraz pekne pôjdeš naspäť do Kauflandu. Povieš pani predavačke, že si debil. A nemyslí si, že o tomto celom nepoviem babke, mojim kolegyňam a susede na treťom. Padaj preč! Sa omočil. Umyl si aspoň ruky. Ty si také prasa. A stop. Ty nevieš, aké je to byť mužom. Predstav si, že máš obrovskú, nekontrolovateľnú hadicu, ktorá stríka na všetky strany a ty sa máš trafiť do misy? To potom si nevládzeš nie, že oklepať, ale ani ruky umyť a vyjdeš po tom celom boji von a niekto, kto to nikdy nezažil, ťa bude takto ponižovať. Adriana, choď si po remeň. Mačko, je už 10:30, nechceš ísť spať? Prosím vás, na co se teda můžu Nie. připravit, protože na tohle jsem se připravit opravdu jako... Táto domácnosť funguje v harmonii. Ale tak... Milujem tvoje dotyky. O áno, chcem cítiť tvoje spotené telo na mojom. Dnes patrím iba tebe. Povedz, ako to máš rád. Aké teplo je to zrazu, nie? Škoda, že mi už nevstáva. Škoda.
11 z 10 detí v Československu nepozerajú s rodičmi filmy pre dospelých. Prečo? To sme mohli skúsiť. Život je krátky. Ako veľmi krátky? Ako ten tvoj? Ale kým stáva? Kým stáva, no. Čo som sa najazdila?